Vladimír Mečiar a Béla Bugár, dvaja väčší politickí rivali a oponenti. Téma je jasná a známa. Zaoberáme sa ňou už dlhé roky, rokúce. Koniec koncov svedčia o tom aj mnohé reakcie, podnety divákov, ktoré nás primeli k tomu, aby sme pokračovali v začatom dialógu. Páni, nalejme si čistého vína. Čo poviete našim divákom? Poviete to, čo ste ešte nepovedali? Súhlasím s vami, pán redaktor. V každom prípade už je čas prestať chodiť v bludnom kruhu. My dvaja sme staré politické mastodonti a tak dajme ruku na srdce a postavme k problému ako chlapi a nie ako staré baby alibistky. Nie je už čas, pán kolega, konečne povedať pravdu a ospravedlniť občanom? Pokazil som všetko, čo sa dalo. Maslo mám na hlave. Je mi to všetko ľúto. S Pánom Bohom ľutujem vás. Áno, v dobrom úmysle ochrániť štát som fabuloval, manipuloval. Nepoužíval som len nepravdy, ale najmä polopravdy. Od žien som odpozoroval techniku manipulácie, sám seba som o niečom presvedčil a potom už len farbisto opisoval, zavádzal, kde sa len dalo. Napravím, čo sa dá. V Elektre vytvoríme útulok pre etiópske surikaty, ktoré nemajú mamu, tak ja im budem otec. Ale toto je zase len nejaký kaťafáš, čo tu na nás chráte, pán kolega. Však už konečne buďme úprimní a korektní k občanovi. No, poviem vám úprimne tak, ako je. Po našej prvej debate som mal tuto okolo pažeráka čudné chvenie. Náhodou, aj keď náhoda neexistuje, som išiel okolo výkladu s knihami. A predstavte si, lúč zapadajúceho mesiaca akurát osvetlil Ošovú knihu Spoznaj sám seba, pravda ťa vylieči. Tú knihu som doslova zhltol. Po jej dôkladnom prečítaní ma zrazu osvietilo. A prestal som klamať. V zápäti mi jedna pani na ulici povedala, vy ste ten najlepší človek na svete. Ešte povedzte, pán kolega, že skutok sa nestal a ja trafí šlak. Prepáčte. Musím si na chvíľku pomeditovať. Ja len tak síram, pán kolega. Tak čo je toto? Pán redaktor, štipnite ma, či náhodou nezobudím, lebo asi snívam. Prepáčte. Predsa len sa poďme ešte chvíľu povenovať faktom. Diváci sa pýtajú, ako je to s tým skutkom. Stal sa alebo nestal? Ako sa vlastne môže skutok nestať, keď je skutkom? V právnej terminológie ide o tzv. Obrokáciu. Zrušenie starého novým, ale s opačným obsahom. Ľudia sa ma pýtavajú, že čo je to za nezmysel, že skutok sa nestal. No tiež sa tak pýtávam, tak dúfam, že dnes sa už konečne dozviem. Skutok, aby sa mohol nazývať skutkom, sa musí uskutočniť. O skutku môžeme hovoriť iba vtedy, keď je skutočný. A tento skutok skutočný nebol. To iba politickí gágaji, táraji a prďúsi im spolitizovali a zasvinili celé Slovensko. V snahe vyriešiť toto svinstvo vláda schválila jednu amnestiu. To, čo všetci označujú ako amnestiu druhú, je v skutočnosti amnestia jediná. Preto to bolo potrebné napraviť tento paakt a paskutok. No tak vidím, pán kolega, že z vás stáva paskuda čím ďalej, tým viac. Ja nechcem byť osobný ani nákladný, ale zase sme tam v tom bude, kde sme boli. Tento váš pôsobivý morálny striptease, to je len taká kľúčka na diváka. Miešate tu nám, prosím, jablká s traktorami a oblbujete ľudí. Vráťme sa k našej téme, dobre? Ako to teda bolo, páni? Samozrejme, ja už vtedy, keď pán Mečiar bol pri vláde, bol som poslancom a mali sme informácie, i keď to boli informácie neoverené, ale všetci za tým niečo hľadali, že toto sa nemôže stať však, ale všetci sme sledovali a niektorí boli sledovaní. Musím pána Bugára opraviť. Je podstatne mladší, ale pamäťovo horší.
Tento prípad má nejaký vývoj. Moja iniciatíva bola, aby vyšetrenie skutku, či sa stal, či nestal, prebehlo čo najskôr a čo najlepšie, aby sa odhalil páchateľ. Isten bizony, pán kolega. Prepáčte, mostík dobre nedrží. Ja vám skutočne nerozumiem, veď pritom obaja hovoríme rovnakým jazykom po slovensky a ja vám nerozumiem. Dobre viete, že my nepálíme mosty, naopak my spájame, dokonca nedávno nám na centrále podarilo omylom spojiť elektriku s prúdom a úriaši explózia. Ale o tom potom. Tu ide o to, že aký skutok sa stal. Že išiel slovenský občan a bol zavlečený do cudziny za hranice. Ak dovolíte, nadviažem otázkou. Dnes už málo kto popiera, že na tom čine zavlečenia slovenského občana do cudziny sa podielala SIS. Pravda sa už dávno ukázala. Skutok sa nestal. Je čas povedať tak, ako to bolo. Slovenský občan sa na nákupy do Hainburgu uniesol sám. I keď nevylučujem, že niekto v Siske o tom vedel. Vy hovoríte, pán kolega, že ja mám slabšiu pamäť, aj keď som mladší. No tak ja si dobre pamätám, ako sme tu žili. Ja skoro rezal som si žili, keď bola tam privatizácia divoká. Neprivatizovalo sa! Neklamte! Normálne sa predávali aj niektoré informácie a keď nechcel si, aby objavilo v médiách, zaplať. To sú informácie z vyšetrovacieho spisu, ktorý je utajovaný však. Toto všetko sú naraz v istom časovom úseku presne ladené a stupňované aktivity. Že teda, aký som ten zločinec zlý. A není ste, no však tak, keď máte čisté svedomie, tak prosím vás, pomôžte vyšetrovateľovi objasniť, ako to skutočne bolo a všetko bude v poriadku. Vy chcete vyvolať pod touto zámienkou konflikt na Slovensku, čo mne ako pastierovi oviec je jedno. Veď ja nie som v politike. Ja dnes spasiem ovce. Ten film, ktorý bol natočený, tú divadelnú hru tiež niekto na schvál pripravil. Tie pesničky tiež niekto platí. Kto to tu všetko takto organizuje? Nie je to len taká náhoda. Mám kontakty, sú informácie. Viete vy, že herci z toho divadla majú vily na Bahamách? Čiže, ktorí sa ešte neangažovali za to, aby tento štát utržil hanbu, angažujte sa. Je to naozaj všetko konšpirácia proti vám? Kedy sa konečne ľudia dozvedia pravdu? Dozviete sa v knihe, keď vyjde. Kedy a kde ju nájdeme a aký bude mať názov? Názov bude Raz aj tak poviem pravdu. Moja ďalšia otázka bude znieť. Aká bola vaša prvá reakcia v čase, keď sa tento skutok stal? Čo ste sa rozhodli urobiť a ako súvisia amnestie s týmto skutkom? Opýtal som sa na devej, či je to pravda. Teraz prosím diváka, aby ma ospravedlnil. Povedal som, a je to v riti. A zase bude zle. Keďže sa však skutok, pán redaktor, opakujem, nestal, aby sa nemohlo vyhodnotiť, že sa skutok stal, vláda schválila jednu amnestiu. Nie amnestie. Ale prosím vás, však povedzte už konečne jednu vec. Dal som amnestiu, aby sa únos nemohol vyšetriť. Však už povedzte. No. Vyprávate tu o obsahu práva, neviete, čo hovoríte. Neviete. Vy ste doteraz nepochopili, že tie amnestie sú neplatné. V právomoci prezidenta je udeliť amnestiu za právoplatne uložený trest alebo hromadné odpustenie trestov za určité trestné činy. Ale skutok sa nestal. Amnestiou som stíhanie zastavil a teda trestné činy nemohli byť preukázané. Preto hoď zákonne neplatnú amnestiu v súlade so zákonom zrušiť nemožno. Prepáčte, ak dovolíte, ale ako ste zdôvodňovali amnestie? Únos je podľa medzinárodného práva niečo iné ako zavlečenie. Poďalšie, amnestie boli spravodlivé, platili pre všetkých, aj pre druhú stranu a tým sme nastolili v polarizovanej krajine poriadok. Vy ste teda zdôvodňovali amnestie tým, aby bol nastolený poriadok. Nie je to nezmysel? Nebol nimi naopak nastolený neporiadok a nespravodlivosť? Počúvaj ma ty, špinavý protislovenský prostitút. Ešte sa ma to spýtaš, takú ti jednu jebnem.
Viac politického násilia uvidíte v predstavení voľby 2020 Gágai, Tárai, Preďusy na malej scéne v Bratislave, ale už aj na Slovensku. Dovidenia.